Ja vás vítam u môjho prvého videa. Je to čo som tu klikol? Z tejto geniálnej hry, ktorá sa volá One Life. A tá hra je geniálna v tom, že vy sa tu narodíte. Vy sa tu narodíte. Vy sa tu narodíte. A niekto sa o vás postaral. No. Je jedno, ako sa budem stať. Dobre. No, tu vidíte svoje štatistiky. Sa volám Afrodita, čo je čudné meno. Veľmi čudné meno. Vyzerá to na pokročilú už rodinu, keďže má kone. Aj dobrý bán si vybrali. Ona hra je geniálna v tom, aj podľa čo... Kde máte každú jednu minútu, na každú jednu minútu máte jeden rok. A na život máte 60 minút, čo je 1 hodina. Čo vyplýva aj z názvu. Čo určite dáva zmysel. Teraz v tomto štádiu potrebujem iba, aby som mohol brať veci, za prvé, za druhé, no, asi sa trochu obliekol, pretože ja. Celkovo potrebujem nejak vyzerať, potrebujem tu byť kráľovna, neviem. No, už ma obliekajú, Takže, toto bola naša sestra, ktorá sa napojila a odpojila. Proste, niektorí ľudia nechcú hrať. Teraz iba držať čo najdlhšie, aby sa samozrejme stalo. A malo by to byť v pohode. A nevidím v tom. Ešte nemôžem brať vec. Škoda. A ja chcem zhorieť. Nie, fuj, na krmi. Ako vidíte, už narastli vlasy. Ne, kam ideš ty? A samko byť. Môžem osamostatniť. To som to netreba. Chcem nôž. Môžem zobrať už nôž. Dobre. Koľko mám nejak rokov? Mám 4 roky. To je dosť. Daj si tu na seba. Tak. Šípi si to dám. Daj si to na seba, no. Fuj, prečo? Fuj, nedoj ma ty. Fuj, preč? Teraz prichádza tá priorita. Čím chcem byť? V prvej rade by som asi mohol robiť popcorn, pretože samozrejme.
dobrý. Nemal rád popcorn. Čo je to? Nejaká prázdna miska. Ber to. No a teraz ideme tu na po dumped corn. Jak sa to volá? Prečo ideš ďalej? Dumped corn cubes. Pádom teraz som to takto k ohňu. Mal by to praskať. Čo sa... A nič. No nič. Jedlo. Poď môžeš byť ešte viac hladný. Normálny človek je po 2 banánoch šprejený. No, vidím tu krásny cintorín. Boj. Nie. Ja už som v tejto dedine raz bol. Nechápem. Dobre, ale náhoda, no. Myslel som koubojov, daj tamto. Á, víno, dáme si vínko, samozrejme, dáme si vínko. Pochaj. Čo toto? Uglas button. To je očividne veľmi pokročilá rodina. My očividne prejdeme asi ako lenivý tieň, pretože tu nemám čo robiť. Dobre, to je nejak podstatné. Á, koláč. Spríde, zásadná otázka. Môžem brať luk? Nemôžem brať luk. Otvor to. No. You cowboy. No. Takže. Dobre. Máme tu. Neviem, nejaký tank. Nepoznám. Môžeme si... Tak, tulec. Tam má maminka. A luk ešte furt nemôžem brať, škoda. Čo môžem robiť? Zatiaľ... Ja by som začal zbierať drevo. Nie, nemôžem ešte ani toto, to je tak otravné. No, treba najprv tým štádium vyrastania prejsť. Ten môj brat... Toto je... Áno. Môj brat je... Nezvykaj sa tu. Môj brat je Poseidon. F-ko má. To je nejaká bela, netuším. Polož to, tento humus. Dobre. Neviem, jak sa
Neviem, ak sa dávajú tieto. Ale asi im toto viem celé. Pretože... Prečo nie? Čo je zase toto? Trajňovka mám pump. Tá pumpa. Veľmi zaujímavé, že toto máte. Ale, čo je najviac divné, keď sa pozerete tej medvedej kože, koľko tu je, to každá jedna koža bol jeden medveď. Chudák ryba. Mám topánku. Pokrok, mám topánku. Už môžem brať luk. Dobre. Tak ja idem loviť. Dovidenia. Uvidíme sa. Asi možno ani nie. Čo ja viem. Čakaj, som chalan. Ja si môžem založiť na úrodu. Tak nič. Oni tu urobili cestu. Cestu. Nie, som si zobral. Už. Teraz pôjdem nejakam dole. Neviem, koľko to trvalo, táto cesta, ale to gigantické. Očividne dlho. Dobre. Celkom dobre to ide zatiaľ, nevidím problém. Ak som niečo ulovil, môžem brať len tú kárku, či jak sa to volá. Poď si zobrať nejaký ten nôž, idem rozrezať, nie. Čo mám? Ja potrebujem nôž, áno, správne. Môžem brať fúrik. Samozrejme. Kto by sa ma pálil s fúrikom? S čiapkou. Ale aj s fúrikom. Všetkých môžem okradnúť teraz. No, asi nemôžem. Môžem. Kto mi v tom zabráni? No, tu si. Rozreš ho. Dajme dole kožu. Toto môžeš rozrezať samozrejme. Tak, umrel. Ale teda, že nemôžem. To je škoda. Môžem mu dať do tohto aspoň. Som vyhodil ten kabát. Škoda kravy. Teraz rýchlo sa nájsť, no umrem. Co to také pozové? Nič sa nedeje. Už ide. Rýchlo, banán. Predsa len mohol by som nejaký ten koláč spraviť, čo by sa zle spravilo. Čo by sa zle stalo? Tu je toto. Spýtam ďalšiu misku.
vodu, na vodu, na vodu. Očividne není. Ani tu není. Ani tu není. Máte tu vôbec tú studňu, čo funguje? Odtiaľ to budú. Tak, toto bolo. To funguje. Tak to funguje. Som tam mal ešte totiž nejakú tortilla chips. Čo ja viem, čo to je. Tortilly som ešte nerobil v tomto. Ale táto hra je geniálna v tom, že proste ono to nevyzerá na to, ale máte iba 60 minút. Iba. Dobre. Počkaj, nie, to chcem. Viem, jaký ten koláč. S čím? Teraz nejakú mrkvu? Na čo mrkvu? To je strašne divné zvuky idú z toho. Môžu takto zviec. Teraz to ideme rozpočiť. Toto. To chce ostrý kameň. To je taký flint, či jak sa to volá. Sharpstone, tak nič. Rozsekaj to, no. To je jeden koláč. Jeden koláč pripravený. Ako môžem čisto urobiť iba čisto čučoriedkový. Tak. Ešte potrebujem toto mrkvu. Mrkva číslo 2. Tak. Dám sem mrkvu. A vlastne tu je dole ten sekací kameň, či jak sa to volá, Sharpstone. Tak, ideme do ďalšieho koláča. Toto vyžierajú. Vyžierkové. Dobre. Pripravím toľko koláčov, že to ani nevystačí. No tá rúra 5 možno, ale stačí komora. Tak veľa koláčov bude, že ani nebude môcť z čoho robiť. Môžem tam dať ešte? Tak očividne iba čučoriedky nejdu. Tak, teraz to idem dať do ďalšieho koláča. No, moja matka už je tak stará, chudá.
banánik. Ja by som išiel zabiť niečo viac nebezpečné. Išiel sa niekam pozrieť na niečo takého vlka alebo medveďa. Potom si dám jeho kožu. Môžeme si teraz napríklad sem. Buď sa ide sám, moriak. Tak why not, keď už tu bol. To je jeho chyba. Tak. Zabil som moriaka, bojte sa ma. Inak zabil som hus. Tak nebezpečný človek. A už som zabil hus a moriaka. To sú najviac nebezpečné veci na svete. To nebezpečnejšiu vec je na hydnice. Ja bych porazila aj malé decko. Áno, presne tento biom. Vlk. Kde je ten vlk? Hezlik. Tam je, strelo, poď. Číslo 1. Ja, zdochol. Hurej. Porazil som vlka. Konečne ešte zaujímavé. Čiže vyber ďalšie šípy. Daramaja! Sám umrel. Sa proste teraz za tie deti nemôžem starať, ja za to nemôžem. Oni sa narodili v zlý čas. Nie si! Poď sem, ty malé decko. Ako pomenujem. Tomasa. Dobre. Follow. Tak. Vtipné je to, že ja už som sa tiež stratil. Neboj sa. Medveď! Poďte! Nie! Ber ten luk! Choď dole! Dobre. Zabil ma medveď. Tak toto bude tak všetko zatiaľ. To bude tak zatiaľ všetko. Like, odber. Vy ste mali nejaké tipy, rady alebo mená, čo by som mohol dať do komentára. No tak to je tak všetko, no. Tak sa vám to páčilo. Tak. Ja neviem. Dobre. Dovidenia.